ZAPO. Zábrná v podcastov. Aj bajkalská vodka existuje. Strašne na mňa čudne pozeráš. Áno, lebo rozmýšľam, že čo ideš povedať, že existuje bajkalská vodka? Je v top 5 vodkách do 500 rubľov. Počkaj, a 500 rubľov je koľko? Teraz je, vieš, aký kurz teraz? No. 92. Ty kokos. Tak to je veľmi lacná vodka. No za 1 euro 90 rubľov. Hej, no teraz sa ti to strašne oplatí. Teraz by sa tak oplatilo ísť do Ruska. Zabudla si niečo zobrať, ale hlavne, že tu máme fľašu vodky, že? No, ale zabudla som zobrať vodu z Bajkala, čo mám ešte na bratu, ale myslím, že tu mám buchrančíka. Toho boha? To je boh Bajkalu a on ti má splniť želania, keď ho nabiješ. A funguje? Vo vode Bajkalu. To je na pováženie. Myslím si, že tuto sa odrazila na tomto božíkovi moja marnivosť, lebo vieš, ty ho máš nabiť v tej vode priamo tam. No ja si pamätám, že ty si ho máčala tam. To je vlastne, to je taká malá drevená soška. Niečo. No a ja akože proste samozrejme, však Slovák v zahraničí, tak som zobrala vodu aj do fľaše, že môžem to celý čas nabíjať aj na Slovensku a stále si niečo želať. No a? Ale očividno ti to nefunguje. Nie? Musíme sa vrátiť, hej? Hej, určite. A keď to nebude fungovať ani potom, tak to pôjdem k tej tete reklamovať. Okay. Lebo mňa to ináč udivovalo, že tam akože človek zoženie všelijaké čudné veci na tom Bajkale. Mňa fascinoval ten obchod, v ktorom sme boli pozrieť. Človek by si myslel, že tam by mali suveníry mať. A ono tam akože aj boli suveníry, ale mňa fascinovali tie proste odvary a la slonia noha, proste mačkine ucho, whatever. Všelijaké nejaké žlče si pamätám, že tam boli a to ľudia normálne kupujú, lebo to má nejaké liečivé účinky. Ako dobre, že čaj z byliniek, okej. Tomu verím, ale proste tieto všelijaké potvory ostatné, čo tam boli a vypreparované zvieratá. Pardon. Ten obchod bol čudný. Bolo to dosť drahé, že koľko za to chceli za ten nejaký výťažok z jelených pohlavných údov. Neviem, ale ty si tam vtedy telefonovala s mamou a niečo si jej chcela kúpiť, nie? Hej, to je ten taký hríb sušený, pomáha na čistenie krvi a pečenie. A on sa teda rastie na Bajkali. Hlavne my sme ho tam aj videli, aj sme ho tam... Tam pri tej ceste, že? Hej, ale ináč... jak sa to volá, teraz si nespomeniem. Čaga. Hej, čaga. Čaga sa to tak volá. Ten výťažok z jelených pohlavných orgánov bol na omladzovanie, že vraj to obsahuje veľa kolagénu. Ja si neviem predstaviť, že toto by som si dávala na ksicht s vedomím, že ma to má omladiť. Ani ja. Ale viem si predstaviť, že by to niektorí ľudia spravili. Že proste... Ale ináč ja som čítala, že pozerala som si teraz nejaké informácie o Butáne, lebo proste mne sa o ňom snívalo, neviem z akého dôvodu a teraz som si pozerala nejaké zaujímavé informácie. A tam vraj je dosť časté, že sú vyobrazenia pohlavných orgánov mužských proste na stenách, lebo ľudia veria, že to prináša šťastie a že dokonca pobúchanie umelým pohlavným orgánom ženy má zabezpečiť jej bezproblémové otehotnenie. Že tam to náboženstvo v to verí. Až tak ma to neprekvapuje. Ale tak vieš, keď Mongoli veria, že podľa toho, že čo ti chýba, tak taký orgán máš zo zvieraťa zjesť. Akože počkaj, a keď ti chýba rozum, tak máš zjesť mozog. Ja, pozor, hlava je najdelikátnejšia. No, takže, vieš... Akože ja som tiež už jedla kravý mozog v Indonézii a chutilo mi to až dokým som nezistila, že čo to je. Keď ideš na pravú slovenskú zabíjačku, môžeš ho tam jesť tiež, prasací mozog. Ináč, no to som ešte nemala túto skúsenosť, ale asi neviem, či chcem vôbec. Nechceš. Nechcem, asi nechcem, nie. Nie. Ja som zažila takto zabíjačku raz a neviem, odtedy mám nejaký odpor k paštekám. A však ty vieš, že ja nezjem len veľmi málo veci, ale z toho Bajkalu, pamätám si, jak nám tam naservírovali tie čerstvé ryby. Oni boli len v niečom naložené a to som povedala, že no tak kamoši, toto nezjem. Jaj, že si dala košom sibirskému sashimi. Ale tak ja neviem, akože sushi je také nejaké iné, keď je to s tou rýžou, ale keď mi niekto dá čerstvú rybu predo mňa, že takto si daj, to je super delikatesa odtiaľto, tak akože ja neviem, radšej tie manty plnené mesom, tie pyrohy alebo tak, ale že toto...
Bajkal, on bol zaujímavý, tam sa takto pekne snúbi tá buriacká kultúra s tou ruskou kultúrou, že aké je to pomiešané, že to vidíš aj na ľuďoch, že proste trošku majú aj tie oči šikmejšie, že už tá azijská stopa tam je. No tak vlastne tí Buriati žijú najviac pri tom Bajkale, alebo tam v okolí Irkutska vlastne, tak nám to hovorili? No, pri Bajkale a potom Ulan-Ude a tým smerom už k Mongolsku. Na juh, hej? Mm-hmm. Mne sa páči ten ich zvyk, lebo keď akože sme prekročili už teda z ruskej zeme na Buriatsku, môžem to tak povedať? No, na posvetnú zem Bajkala. Áno, na posvetnú zem Bajkala, tak tá naša sprievodkyňa nám otvorila fľašu vína a hovorí, že to si musíme pripiť a musíme to tu poliať. Zastavili sme autom a čo sme si prijali, sme si dobrú cestu po buriatskej zemi. Mne sa páčilo hlavne, že proste tam bol ďalší úsek, jak sme prišli už k Bajkalu, jak nás previezol ten trajek na ostrov Olchoň. Tam bolo to miesto, kde všetci házali cigarety, bolo ich tam v stovkách. Áno, bežný turista by si myslel, že aký bordel, hej? Hej, ale to bolo, že proste dať duchom si zapáliť, ale tí Rusi sú ešte takí prezieraví, že tú cigaretu na poli zlomia, že by náhodou tam niekto neprišiel si to zobrať a zapáliť. Ale ináč to je zaujímavé, že oni si uctia Bohov tým, že im dajú cigarety, vieš, že mne toto nedá zmysel, alebo že uctíme si Bohov tým, že si pripijeme, keď vstúpime na ich zem. To je aké selfish, nie? Že proste, ako čo? Tak čo ja viem, tak aj pochovávaš, niekedy spochovali ľudí z ich takým mumiam dávali ovocie a nejaké jedlo a tu máš na tú druhú cestu. Aj, že dobre, takže z tohto vlastne vyplýva, že všetci buriatskí alebo sibírski bohovia fajčili a pili, hej. A čo máš robiť v tej zime? Len tak čakať? Tiež pravda. My sme tam kedy boli? V októbri a bolo tam 0 stupňov? Bolo aj minus 7, minus 8. Akože už bola taká námraza sa tvorila. Lebo vlastne Bajkal je skoro až pol roka zamrznutý a nejaké 2-3 mesiace sa po ňom dá normálne chodiť aj autami, nie? Však oni majú tie buchanky. No, ale keď je ľad, tak nechodia buchanky, ale chodia také tie špeciálne auta s takým tým bankúšikom. To je vznášadla, nie? Mm-hmm. Ale ja som dneska si pozerala také video a bola tam aj buchanka, čo chodí po lade. Ale to uáziky prežijú všetko. Ako to buchánky sa sú známe ako uáziky a to podľa mňa už nevyrábajú nikde iba v Rusku. To sú vlastne také terenejšie vany, nie? Ja nezabudnem na tým, keď sme išli. To podľa mňa plechovka na kolesách, akože nemáš tam čo pokaziť. Keď sme išli cez ten les, pamätáš si to? Tak tam, ja neviem, keď nás to nehádzalo, že meter do výšky, tam bola hrbolatá cesta a oni proste s týmito plechovkami tam jazdia, tak akože nechápem. Možno by bolo dobre povedať, že sme si robili výlet na ostrov Alchon, to je vlastne jediný obývaný ostrov na jazere Bajkal. A človek by si povedal, že keď tam ide takým obrovským trajektom, takže to prístavné mesto na tom ostrove, že vlastne bude mesto. Ale nie, to nie je mesto, to je taká jedna budova, ku ktorej vedie iba taká prachová cesta. Ja som tam čakala, že no dobre, tak budú tu aspoň nejaké asfaltové cesty, alebo niečo. Aby sme došli a tam bola, že vyprahnutá zem, jedna buda a že trada, vítajte na ostrove Alchon. A tak to je chránené. Ja to na jednej strane, ja tu schváľujem, že to ešte tak, ale tak chodia tam vo veľkom čínsky turisti. Akože veď v pohode, len mňa to prekvapilo, vieš, lebo vždy, keď som sa niekam preplavila nejakou loďou, tak som došla do nejakého prístavu, ktorý tak vyzeral tak civilizovane a henta proste nebola ani asfaltová cesta. A to v podstate na celom tom ostrove není žiadna asfaltová cesta a domy sú tam viac menej. Tak ale elektrifikovali to čo? 8 rokov dozadu celý ten ostrov, oni dovtedy proste frčali, hej. Na generátoroch. Na generátoroch a ohník, sviečky, taký luxus nemali, pre všetko chodia do Irkutska v podstate. Ale ináč to je jaké nepraktické, chcela by si bývať takto na ostrove? A keď nepoznáš nič iné? Neviem, či by som chcela takto bývať na ostrove. Kebyže tam mám vilu, bazén, prečo nie? No lenže v tom bazéne moja by si sa nekúpala, lebo v lete je tam 20 stupňov. Tak niekedy sa je aj voda na kúpanie, ale tak ja si predstavujem v lete, to sú tam sú také tie stupy, pamätáš? Tam boli aj také malé ostrovčeky. No. A
To je také zaujímavé na Sibíria, na tom Bajkali, že tam sa snúbi niekoľko náboženstiev, ako teda buddhizmus, potom Buriati vyznávajú šamanizmus a teda ešte aj pravoslávie. Všetko to tam tak dokopy koexistuje. A že vraj ku tým stupám chodia plávať nerpy. Myslíš vstupy, ako to sú také pamätníky? To sú také malé chrámiky, jak malé pagody. Vieš, také, neviem. Teraz ty si to nevieš z môjho ču asi nie, predstaviť. svojho ču neviem, čo myslíš, ale predstavme si malé pagody, ktoré tam sú. A tam môžeš ísť v lete a teda aj nerpy tam vraj chodia sa ohrievať na skaly. Ináč presne toto mi napadlo, keď som ti povedala, že nebudeš sa kúpať v tom bazéne, lebo tam je proste zima. Tak som si povedala, že ty by si chodila pozerať nerpy. Ale oni majú svoje čaronierpy. Vieš, že ako oni sú také neomalené zvieratá úplne, lebo keď si vezmeš, tak taká hlava, ktorá je malá a majú takéto veľké oči, obrovské, majú tie fúziky a potom ide to tučné telo také, vieš. Ale ono to tak cute vyzerá, vieš, že... Ale ináč to je zaujímavé, že vlastne tieto tulene, ktorí tí domáci volajú nerpy, že oni vlastne žijú iba tam. No áno. Oni nežijú nikde inde. No je to bajkalský endemit. To sú sladkovodné tulene v podstate. A že vraj sa tam dostali ešte, keď teda sa formovali moria a oceány, tak nejakým spôsobom ostali v tom Bajkali ešte, keď bol súčasťou. Akože mora? Aha. A privykli si akože, hej? No, Bajkal je teraz sladký, lebo má koľko? Má okolo 336 prítokov a vyteká iba jedna Angara. Hej, no, ale správa sa ako more. To ma asi najviac prekvapilo, lebo Bajkal bol takým môjim na mojom takom bucket liste, že čo chcem v živote vidieť. Ale tak som si tak povedal, jazero. Jazero, veľa vody, ne? Čo budeme? To v pohode, akože keď ma neprekvapil Kaspik, tak čo Bajkal tam, hej? No ale Kaspik, on vyzerá akoby, že tak viac ako more a on je aj trochu slaný. Ale Bajkal vyzerá skôr, aspoň pre mňa, ako také, že obrovské jazero, že však nevidíš nakoniec, hej. Ale on je sladký, ale vlastne má aj príliv a odliv, nemá? Má. Hovoria, že proste pociťuješ úplný pokoj, takú zvláštnu harmóniu, to je také miesto. Aj šamani tam robia tie svoje obrady. Ale to aj preto, lebo ty tam vidíš, vieš, že keď sme prišli, tak my sme tam videli tie šamanské, jak to mám nazvať, totemy, alebo to sú také stĺpy omotané farebnými stúžkami, kde sa tie rituály robia. Áno. Ináč to je pravda, že to fakt vyzerá jak sačky na smeti niektoré. Ale dobre, keď človek príde bližšie, tak aj pekné fotky si dokáže spraviť a je to také akože že farebné a pekné. Tak tam robia tie obrady šamani, to môžu byť iba muži a teda, že vraj, keď má žena svoje dni, tak by nemala byť na takom šamanskom obrade. No ona by tam nemala byť vôbec. Nie. Keď ty si akože, že je šaman a keď on robí nejaké tie svoje obrady, tak tam môžu byť aj ženy, ale nesmú byť tie, čo sú ako nečisté, hej? Že teda... Ja som to pochopila tak, že vôbec tam nemôžeš byť, keď si žena, lebo že ty si proste nečistá at all. Nie. Okay. Nie. Až taký to nie sú. Listvianka, ona je taká viacej, odtiaľ vlastne vyteká Angara. Fakt? Vlastne odtiaľ to najlepšie vidno, tam sme išli aj hore na tú lanovku. A ešte vieš, čo bolo tak, čo sme nehovorili, na Olchoni je taká najznámejšia skala, kde máš aj ten rad tých totemov, čo si hovorila. Šamanka. Vieš, ako vznikla šamanka? Nie. Je taká legenda, že teda Bajkal bol starúčičký kráľ a on mal iba jednu jedinú dcéru a tá bola strašne krásna. A všetci si ju chceli zobrať za ženu a on ju nechcel dať, tak ju zaklial ako skalu. Nie, on bol taký zakomplexovaný, že on ju stále držal pod zámkom, ale sem tam mohla chodiť hore-dole a prišli ku nej vtáčiky od Jeniseja. To bola iná rieka a oni mu hovorili, bože, ten Jenisej, to je taký fešák a tak tam je pekne živo a takto a ona odrazu zahorela láskou a začala teda stále rozmýšľať nad Jenisejom a to sa dozvedel starý pán Bajkal, že čo, Jenisej tak ďaleko, to čo má znamenať, že to v žiadnom prípade. Nikam nejdeš. A potom ju začaroval na skalu. Nie, začali hľadať manžela a tak našiel Irkuta, rieku Irkut. A teda, že toho si vezme, že už pripravovali svadbu, všetko na nešťastné a tedy sa strhla
vytrhla sa a bežala za tým svojim milým Jenisejom a všetci za ňou a Bajkal sa tak nahneval, ten starý, že zobral šuter, taký veľký a hodil ho po nej, ale ona prešla skrz a tak vznikla šamanka, tie dve skaly vedľa seba. Aha, že a oni utiekla. majú taký akože priezor medzi sebou a tak, okej, dobre, ty máš... A doteraz sa vlastne Angaravliegva do Jeniseja teda splývajú v jedno. To je romantické. Strašne, že? Ale nie, akože to som netušila, že vôbec existuje takáto legenda, ale tam tých legend je hodne a mne sa to je aj zaujímavé, že oni tam teda stále žijú tým šamanizmom, ale že oni majú aj bohov na všetko možné, nie? Tam, keď sme boli v tom múzeu, tak tam boli z všelijakých drievok a takýchto vecí vyrezaní tí bohovia a to bol proste boh lesa, boh vody, boh... Rybolovu tam bol. Áno, áno. Mizu tam bol. Áno. Hej, no. Boh Mizu. A tá buriacká dedina, ako žili, to je zaujímavé. To je taký mongoloidný národ a žijú v jurtách a majú tam, teraz sa už tak dostali do bežného obyvateľstva, ale čo je mňa najvíc na nich zaujalo, je ich tá viera, ten šamanizmus a že teda oni ako niečo prevzali z tej ruskej kultúry, ktorá ich tam ovplyvnila, že teda pochovávajú niektorí ako teda na cintorínoch, ale ináč teda oni veria v očistu ohňom a majú veľa bohov, hej, to je jedna vec, ale druhá vec, že oni si pamätajú svojich predkov, normálne mená, všetko o nich vedia, že ja neviem, 5-6 generácií dozadu, pretože veria, že ich predkovia ich ochraňujú. Čiže oni si rodina o rodine dáva ďalej informácie, že toto bol tvoj ujo a on bol dobrý v rybách a takto, tak ty, ja neviem, pôjdeš k Bajkalu a povieš, že ujo, Serioža, daj mi teraz veľa rýb dneska, že buď pri mne, že proste... Mňa asi najviac, čo zaujalo, bol, keď sme mali takéto kultúrne vystúpenie. Vieš, že oni tam robili tie všelijaké svoje tanečky, ako to je pekné, ale potom ten typek, čo došiel a spieval tým, teda vlastne on nespieval, on robil také, ako to vám povedať, to bolo také húkanie? No, to oni tak ten špeciálny spev, ten hrdelný robia. No, a to bolo brutálne, lebo to znelo jak z nejakého nástroja, ale... Hej, také, jak naša táto. Drumbľa? Hej, no. Niečo jak naša drumbľa, ale on to robil krkom. A hej, to bolo super, ale mne sa páčili aj tie ich národné tance, lebo boli také, mali presne ten už taký, ten temperament úplne iný, taký, že také to bolo živelnejšie už. Oni sú takí viacej utrhnutí z reťaze. Hej, ale zase tie ich jedlá, neviem, akože ja viem, že ty zješ všetko, ale bolo to pekné vizuálne, ale teda tatarak z losa, to bolo pre mňa už také, že okej, dám si to, lebo proste tam bol ten hostiteľ, tak mi bolo blbé si nedať. Ale aký bol dobrý. Ja som to prehltla, nedegustovala som. Áno, a týmto pozdravujeme nášho kamaráta Viktora z Ruska, ktorý s nami bol a ten bol schopný zožrať všetko, ale že komplet všetko. Ja. Že 5-chodová večera mi pri druhom chode už úplne, že ja už nevládzem. A Viktor to sa tlačil a ešte si dal aj dezert. Hej, to som nechápala, lebo on vyzeral tak, vieš, tak strašne uhladene, elegantne a proste, jak otvoril ústa, tak už iba ládoval. Ale bol veľmi príjemný. On vravel, že teda jeho obaja rodičia sú učitelia, tak preto má takú výchovu. Ja som sa pri ňom cítila opäť ako, teraz to bude znieť veľmi čudne, ale ako žena. Ale hej, lebo akože ja som si myslela, že gentlemani už vymreli, ale on bol živým dôkazom, že nie, ale to sa mi ešte nikdy nestalo, že by mi niekto otváral toľkokrát dvere a aby niekto vystúpil prvýkrát z vlaku, aby mi mohol podať ruku, aby som náhodou nespadla alebo niečo, tak to som akože odpadla. Môj priateľ je tak, že čo urobí? Ešte mi povedať, to neodnesieš? Ale on upratuje, tvoj priateľ, zase to je veľký plus. Veľmi na výber nemal. Povedzme si pravdu.
Transsibírska je magistrála. Ktorú môžete ísť na klasickú trasu, ktorá ide od Moskvy, lenže keďže oni oddelili, lebo postavili novú vodnú priehradu, tak oddelili to koľajisko a tá ešte stará, najstaršia časť, čo ešte bola za carského Ruska postavená, tak je oddelená vodou a nedá sa tam ísť normálne, že musíš proste nastúpiť buď v Listvianke alebo v Irkutsku. No a v Listvianke proste ťa prevezú cez vodu a odtiaľ potom začínaš a ideš taký ten okruh okolo Bajkalu po tej starej železnici. Ale tam chodí taký ten starý vláčik, na ktorom my sme išli, nie? Ten párny. No, to vyzeralo ako z Harryho Pottera. A až to bolo super. Fajn bolo to, že my sme tam boli v podstate na takom, keď boli iba Rusi miestni, na tom vláčiku, že neboli sme na takom tom turistickom, kebyže je tam veľa Číňanov, asi nemáme taký zážitok. Počkaj, dobre si pamätám, že oni hovorili, že tam nejak obmedzili rybolov, lebo sa tam strašne nejako lovilo na Bajkale a potom museli prestať, nie? Tam boli teraz, ešte doteraz nesmú, bolo to vlastne ešte nejaké 2 roky nesmú a na 5 rokov sa zakázal rybolov, ale aj tak chodia také malé loďky a vieš, nelegál. Ale tak najlepší suvenír teda pre Rusov z toho Bajkalu je práve bajkalský tento omuľ. Omuľ, no. Typická rybka. A oni to tamto sušené predávali? No sušené, môžeš si aj zamrazené kúpiť a takto, alebo v soli. Vieš, predstavujem si, že prídem domov, mama, čo si mi priniesla, aký suvenír? Donesla som ti mrazeného omuľa, chceš? Tak ja sa k tomu nevyjadrujem, ja nosím očadiaľ čagu alebo to kurkumu, takže asi nie. Ale tí rybári, vieš čo, na čierno lovia, tak ich najväčším nepriateľom je nierpa, akorát čo tam žije. Tie túlene. Tie túlene, ja viem. Lebo oni, vieš, jeden túleň, však on má 300 kg a ročne zožere skoro tónu. Ryb, no. A má ešte rád tú tučnú rybu, vieš, tú golomianku. Hej, golomianku. Áno, lebo tam je taká ryba, že väčšinu jej tela tvorí tuk. Ano. A vlastne domáci ju používajú na panvicu ako olej, keď idú niečo vyprážať vlastne, lebo ona sa tam roztopí, nie? A no, akože rybári, keď ako sú takto, vieš, vonku wild a takto na panvičke, tak to dajú ako na rozhrev. A to nerpí žeru, hej, tieto tukové ryby. No hej, lebo oni majú, si predstav, až 12 cm vrstvu tuku pod kožou. Tak sa proste izolujú, lebo oni dokážu byť pod vodou až 20 minút. A dokážu ísť do hĺbky okolo 150 metrov, hej. Že napriek tomu, že to je taký tučný červiček, hej. Tak ako, alebo červisko. Hej, no, červisko, tak jak sa šupne do vody, tak už len letí, hej. to rýchlo, ako nerpa je podľa mňa strašne fascinujúce zviera. Ako úprimne, ja sa rozhodujem, že či by som chcela nerpu alebo Shiba Inu. Tak rozhodne do bratislavského bytu by som ti odporúčala radšej tú Shiba Inu. Áno, aj ona je zlatá, má také veľké oči, ale ako nerpa je fajn. Nika, nie, nemôžeš chovať nerpu v sprchovom kúte. Nie. Ale vieš, keď to môžu robiť, že vieš, že bežne vieš, že napríklad vo Fínskom zálive pri Petrohrade vieš, že odchytávajú, že stratené nerpičatá, tak je to také milé. Ale jediné, čo ma odrádza, videla som taký odchov tej akože nerpy, že akože takú tú, čo stratila mamu a boli tam tí chovatelia. Ja viem, že ty doteraz spomínaš na to video, čo sme videli v tom vlaku, ale to je prípad 1 zo 100. Nie, nerpy sa nechovajú doma. Pošlem ti viac týchto prípadov. Jeden sa volal, tuším, Sergej, alebo ako ho nazvali. Nerpa Sergej, hej? Nerpa Sergej, ale ono bolo, vieš čo, najnechutnejšie. Neviem si to predstaviť, teda robiť v mojom sprchovom kúte, že keď bol ešte malý, že mu pomelú rybu a tak cez takúto nejak, vieš, jak lievik to pchajú do ňoho. To je príliš... No to ty by si nerobila. To je príliš nechutné, hej, že akože tu by sme sa museli, akože až už keby sme sa pripustili, by sme sa museli uspokojiť ste maximálne tuniak. Nerpa vegetariánka by z nej vyrastla, hej? No, a maximálne s tuniakom, takže to asi najmenej smrdí. Ale tak tie malé nerpy, no povedz mi, nechcela by si byť malú nerpu, však to vyzerá tu taká bavlnka biela. Však hej, dobre, akože Batička s očami. Popestovať si asi na chvíľu, ale podľa mňa to musí doma aj smrdieť. Si myslíš, že nerpa smrdí? Podľa mňa, hej. Myslíš, že akože priam páchne, alebo že iba tak, ako ty to hovoríš, že smrdka? Smrdka. Neviem, proste, mne to príde, že ona býva v tej vode a tam má proste ostať, lebo tam je jej tak dobre, vieš. Keď je ryby, tak hovorí sa si to, čo ješ, nie? Tak, fuj. Však
Ono tie nerpy, tie malé sa rodia predsa v zime, keď Bajkal zamrzá. Tie 3 mesiace, čo sme hovorili, že tie teda pol roka je skoro zamrznutý, ale po ňom sa dá chodiť od februára po cca apríl, hej? A potom sa rodia až nerpy, nie? Nerpy sa rodia medzi tým, keď je zamrznutý Bajkal. Nie na jar, ako všetky ostatné zvieratka? No február, marec sa takto rodia, marci niekedy, lebo sú biele celé, tie vatičky, a oni sa schovávajú pod tým snehom a oni si pod tým snehom, tie malé biele nerpy, robia také tunely, vieš? Také jak mraveniska, ale vo väčšom. Hej, veľkosť nerpy. A mama im nosí iba jedlo a oni sem tam idú do vody a vyskúšajú, lebo nemajú tú tukovú vrstvu vytvorenú, aby sa ochránili, ale najhoršie je, že tam doteraz chodia pytliaci, lebo tie nerpy, oni majú strašne jemný kožušok, takže ich niekedy strieľajú, alebo častokrát na nich niekto, vieš, zvieratá, ktoré tam nemajú obživu, pytliačia. Ale zase teraz nerpy, oni jak ich viac chránia, tak ich je veľa. A jedna nerpa sa žije 60 rokov, hej, cca. Tak tam za chvíľu vyžerú všetky ryby v Bajkali. No, ale ja na nerpe oceňujem to, že to je proste moje v kategórii, že super zviera, rovnako ako keď morský koník, pretože morský koník je tehotný za svoju partnerku. To je paráda. Tak nerpa, iba samec starne, ona nie. A ako sa to prejavuje? Má vrásky? On má, hej, on akože taký, že vidíš ho, vieš, už taký strhaný. Že existuje na svete niekde spravodlivosť. A ešte vieš, akože oni sú aj tuční a sú napriek tomu atraktívni. No a... Tam sa dá stráviť proste tá noc, že si postavíš jurtu a stanuješ vlastne na zamrznutom jazere. To je podľa mňa akože paráda. Neviem síce, či by som nezamrzla, ale ako predstava sa mi to páči. Ale ja si viem predstaviť ísť v zime na 3 noci na Bajkal, vieš, a potom odletieť niekam do tepla, hoďkam. Lebo to nedáš dlho. Ja by som takto išla tiež. Ale neviem, asi aby som tam mohla prespať v tom stane na Bajkali, musela by som vypiť asi tak 10 šotov toho bajkalského bosku. To bolo čo? Čo ti vyvrtajú dierku do ľadu a tam ti nalejú vodku. A v podstate ti je jedno, či je tá vodka dobrá alebo nie, lebo je taká studená, že ti je to jedno. A po 5. ti to je už úplne jedno. Len dávaj pozor, aby ti to pri krajoch, jak sú skaly, nerobili tie dierky. Lebo keď sme tam boli, tak mi hovorila Lena, sprievodkyňa, že väčšinou v zime sú tie okraje pri skalách celé žlté, lebo čínsky turisti si tam idú rýchlo vystúpiť a... Aha, spraviť potrebu? Áno. Aha, ja že si mám dávať pozor na to, aby mi neprimrzol jazyk, vieš. No. Alebo pery, si predstav, že piješ z tej vyvrtanej dierky a primrznú ti pery. To by si mala botox, veľmi rýchly botox. A veľmi bolestivý. Tak ale mala by si červené a veľké. Díky. Ale tak neviem, akože tí Číňania nerobia úplne dobro, ale oni majú také projekty s Ruskom, také zmluvy, že dohody. A že normálne, že celý závod ide proste do Ruska, hej, na Bajkal. Však super. Jaký deal, nie? Mňa zafascinovalo to miesto, kde sme sa zastavili, kde kedysi bol vlastne gulag. Pracovný tábor a... To je taká nepríjemná história tohto miesta. Áno, ale je to zaujímavé, lebo vieš, stále sa hovorí, vieš, ak niekedy niekto si čítal nejaký životopis nejakého ruského autora, tak minimálne raz skončil vo vyhnanstve na Sibíri. Posielali ich buď do pracovných táberov alebo na nejakú sílku, ale tá sílka bola väčšinou nejaký dom, kde nemohli vychádzať von a potom tam prežili nejaký mor. A čo tam robili akože v tej sílke? No nič, sedel tam a písal. Ďaká tomu Puškin napísal toľko diel, aj tú Pikovú dámu, aj neviem čo, lebo sedel na riti v sílke. Pravda je, že ja som bola prekvapená, keď nám tá sprievodkyňa hovorí, že tuto bol gulag a toto a tam v podstate sú ešte nejaké trámy, nejaké zbytky domov, také drevené koly a takéto. No nie je to história, ktorú oni rozoberajú, ako v podstate je dosť taká tabuizovaná. Však aj v Moskve je to múzeum gulagu, pomerne nedávno otvorené, že proste to až tak nejako veľmi nechcú riešiť, lebo to je taká tá krvavá história stalínska čistky. Asi uzavrime to možno tak, že sa nám na to nechce spomínať, ale nikdy by sme na to nemali zabudnúť, nie?
Tak myslím si, že aj k tomu prispieva to miesto, že je také zaujímavé. My sme boli na Olchoni a tam sme bývali v tých malých penziónikoch, lebo tam nie sú hotely, ale také mini penzióniky. Niektoré lepšie, niektoré horšie. Treba si dávať pozor. A v niektorých je viac zima a v niektorých je menej zima. Čím viac zima, tým treba viac vodky. A už je to v pohode potom. Vieš, čo ma prekvapilo? Však vlastne na Sibíri sa pestujú piniové oriešky, rastú tam, áno. Piniové oriešky. Mňam. Po rusky to je, že kedrvie. Ja som myslela, že ja tam dojdem a teraz, že tam budú všade proste piniové orechy na mňa, vieš, z každého rohu a ja som sa pýtala vtedy aj, že a to tu nemáte nejaký workshop, že ja neviem, čo ma so vtedy napadlo, že poďte zberať piniové oriešky s nami do lesa a ona taká, že nie, že to je nebezpečné, že tam sú takí, že vlci, medvede a tak a ja, že fúha, akože na jednej strane neviem si predstaviť, že koľko by ma bavilo zbierať šišky a potom ako z nich vyberať tie orechy, asi by ma porazilo, ale že vraj majú na to taký špeciálny stroj, ktorý proste otvorí to všetko naraz a vypadnú. Vytrasa, hej. Že... No tak predstav si, že si vyberala zo šišky po jednom tie oriešky, že by ťa šlak trafil. Preto sú vraj také kalorické, vieš, to je záhodmenu. Nejakým spôsobom som si to predstavovala, vieš, ako keď teraz už sa dá chodiť na turizmus typu hľuzovky, že máš toho hľadača s tým psom, ktorý idú hľadať hľuzovky, ale tie hľuzovky si nemôžeš odniesť, ale môžeš si ich tam pripraviť, hej, že niečo. Tak áno, minimálne hľadať piniové oriešky je určite lacnejší workshop, ako hľadať hľuzovky, no. Ale hej, no, áno, však ja som odtiaľ ťahala, ale 2 kg piniových orieškov, lebo však cena nepustí. Prvý taxikár ma zobral, ja som nastúpil, že ty si tu asi prvýkrát, že áno, keď pôjdeme, aj keď nás zastavia policajti, ja poviem, kedy budeš otvárať. Na druhý deň vystrelali policajnú stanicu. Čo, tak toto je aký príbeh iné? Akože, to čo si všetko dal? A Int povie, this is not my problem, my friend. This is not my problem. I told you. I don't care. Ja som bol na záchode, pardon. No, pohode, jasné. Ale mám super historku od kamarátky, ktorá si dala vyprať prádlo a niesla aj sixpacky piva cez ulicu v Mexiku. Oni sa už poznajú a vy sa zoznámte. Martin a Peťo sú Travelistán a Palo Bruchala je Palo Bruchala. Ja už som bol tesne pred tým exitom, kedy sa ti otvoria dvere, ktoré keď sa zatvoria, tak ty už sa vlastne nemá šancu vrátiť do príletovej haly. Zakričali na mňa, Palo, máme problém. A ja, že čo je? Aká je to krajina? Ja vravím Slovakia. Is it real country? Je to skutočná krajina? On si fakt myslel, že to je nejaký vymyslený pas a vymyslená krajina. Traja cestovatelia, 3 rôzne pohľady na to isté miesto na Zemi. A na čo tam chodím, veď tam nič nie je, tak sa opýtam, boli ste v Severnej Kórei? Nie, nebol. A vravím, tak ako viete, že tam nič nie je. A napríklad v Číne, keďže som mal afgánske víza, tak odrazu, že mi skontroluje ruky, či sa mi nepotia. Keď uvideli presne môj pás, plný pečiatok z krajín moslimských, kto ti kupoval letenku, aký máš dôvod, že ideš do... No, počuj, do mne tak sa zvyšovala naozaj nervozita. Travelistán a Palo Bruchala uvádzajú Pala Bruchalu a Travelistán v spoločnom podcaste Choď do a 3 bodky.